Ako byť ten najlepší editor, to vidíte v tomto videu. Takže otvoríme si Sony Vegas, jednak máme Sony Vegas rovno pripravený. Pretiahnete si tu nejaké video, ja som si ho pretiahol. Ak neviete pretiahnuť video, tak si úplne L. Ako ďalšia vec, toto video bude iba na intro. Tak keď dáte CTRL, klikáte, tak sa vám to označí. Dáte pravé delete, potom zase dáte CTRL a máte, takto si to pretiahnete a máte to. Potom si tu pretiahnete nejakú hudbu, aby to video nebolo suché ako močka. Mám tu nejakú hudbu, ale tá hudba hučia, takže si tú hudbu asi stíším. Bum. Takže máme tú hudbu tichú, môžete si to tunak takto zväčšiť alebo zmenšiť, no zmenšiť o to foto nemá zmysel. Alebo tunak, ja vám to odporúčam robiť tunak, pretože to je lepšie. Ako ďalšia vec sú titulky a titulky sa robia dosť debilne tunak. Na to vám odporúčam iný program a to je CapCut. Takže tunak si dáme nejaký projekt, dáme si tu takto hore nad. Napíšte tu napríklad dajte si tu dajte si tu nejakú animáciu, ja neviem, napríklad použijem toto. Potom si tu môžete dať outline, to znamená, že keď si dáte napríklad černotu, tak môžete to dať napríklad na 20, to je asi to najlepšie, aké môže byť, podľa mňa. Potom si tu môžete dať nejaký shadow, to ja nepoužívam. Máte tu dokonca advanced, to už neviem na čo je. Takže keď sa pozrieme sem, tak ten text vypadá nejak takto. Není to nič takto. Okay. Potom kliknete zasa sem. Ten text si dáte napríklad tunak. Animáciu tam už by sme mali mať, aspoň dúfam. A už by to mohlo byť nejak. Ale problém je, že to je dosť pomalý ten text, takže kliknete na to video, teda kliknete na ten text, dáte CTRL, prejdete na kraj a potiahnete to. Neviem, nejak takto napríklad. A potom sa stane niečo takéto. Je to 100-krát rýchlejšie. Takisto to funguje všade, napríklad chcete zrýchliť nejaké video, tak môžete urobiť to, alebo to, alebo to, alebo to. Znak nemám zvuk, čiže smutné, ale kvôli tomu si vymažem znak delete zvuku, pretože to nepotrebujem. Ako ďalšia vec, napríklad keď ste sa pomýlili, alebo keď ste sa... Ako ďalšia vec je, keď napríklad ste sa pomýlili a niečo ste omylom vymazali, tak dáte CTRL Z a vráti sa vám to späť. Takže ako ďalšia vec je dôležitá vec, keď robíte nejaké intro alebo niekde striháte video, je dať file a save as a potom si to uložte. Pretože keby napríklad vám spadol ten projekt alebo by vám len tak random vypla Wi-Fi, tak by ste o všetko prišli, čo už nie je úplne dobré, kámo, to nie je úplne skvelé. Takže ako ďalšia vec je jedna z dôležitých, to je nahrávanie audia. Jo, tak máme nejaké tracky. Dobre, takže si dáme napríklad nejaký tento track, OK. Tak si dáte OK a môžete nahrávať. Takže čaute ľudia, u ďalšieho videa, toto video bude práve z Minecraftu. Dneska si zahrám ho, dáte stop, dáte done, máte tu ten sound. Je to dosť postihnuté. Vytvorím si ešte ďalší track, to je audio track, dáte práve a dáte audio track, keď ste tu tak dáte napríklad track group, čož neviem kedy som využil, asi nikdy. Potom tu môžete dať aj napríklad delete track alebo duplicate track, proste to je na vás, chápete. Ako ďalšiu vec, čož úplne všetci nevedia, je zlepšiť hlas. Takže tu napríklad dáme track effect, dáme tu zvýšime trošku basy, trošku dáme toto, trošku to dáme nejak takto a jo, ten hlas by mal byť o trošku lepší. Že by to malo znieť nejak takto. OK, a môžete nahrávať, takže čaute ľudia, u ďalšieho videa, toto video bude práve z Minecraftu, dneska si zahrám ho a môžete nahrávať, takže čaute ľudia. Je vidno, že ten prvý hlas je o trošku lepší, ale s tým sa môžete pohrať vy. Ako ďalšia vec je nejaká proste rage časť videa, že tu napríklad máte toto a dáte úplne všetko na max, úplne všetko. S-kom strihnete nejakú časť videa. Takže to je dosť dôležité. Dáte potom tieto 3 bodky, dáte color grading. Potom to ak si nastavíte napríklad, ja neviem, toto, dáte toto, ja neviem, proste máte tu farby, potom si to dáte späť a vypadá to nejak takto. OK, a môžete nahrávať, takže čaute ľudia, u ďalšieho videa.
Jo, je to také trošku divné. Ako ďalšia vec sú také mesh warp. Kto nevie, čo je mesh warp, tak vám to rýchlo ukážem. Poďte tu do video efekt. Tunak si dáte vyhľadávač. Dáte mesh, na to už rovno aj máte. Dáte to napríklad tunak. A tunak urobíte napríklad toto. Môžete sa s tým pohrať a takto. A urobím vám to niečo takéto. Je to dosť divné, kamo, what the fuck. Ako ďalšia vec je nahranie obrázku, takže je to úplne... Nahráte si tu nejaký obrázok, ktorý sa mi nahral, ale nahral sa mi tunak, čiže to sa smutné, ale nevadí. Dám si ho tu na hore. Máte tu nejaký obrázok, ale docela to nesedí. Jo, nesedí to preto, lebo to iba len tak robím. Máte tu takto, ale máte to cez celú obrazovku. Ako to napraviť? Je to jednoduché. Dáte sem, dáte CTRL a môžete jednak zväčšovať, zmenšovať, samozrejme. Ešte vám to odporúčam takto zdieľať, zmenšovať, zväčšovať, boom. A môžete to posúvať napríklad takto. Takže toto vám by mohlo pomôcť, napríklad keď chcete urobiť ešte nejakú animáciu, máte to takto. A potom napríklad sa vám to ešte chcete, aby sa to zväčšilo, tak to priblížite. A robím vám to takú animáciu, iba počkaj, toto trošku tak zdieľím. Bude to vypadať nejak takto. Ale ešte tam chýba taký zvukový efekt, ktorý si musíte stiahnuť vy. Ja vám to teraz nebudem ukazovať, ako sa stiahujú zvukové efekty. To možno urobím niekedy inde, ale proste si tu nahrám. Takže máme tu nejaký zvukový efekt, ktorý je dosť oneskorený, čož OK. Dáme to nejak takto a teraz by to mohlo trošku viac sedieť. Samozrejme toto môžete aj skrátiť, napríklad, že už nejak tunak dáte delete a urobím vám tu niečo takéto. OK, tak to je divné. Ako ďalšia vec je green screen, nejaké obrázky, takže napríklad green screen, takže nahráme si tu zase obrázok, ktorý je green screen. Nenahráme si obrázok, trošku som sa pomýlil, nahráme si green screen, chápete, počkaj, neviem teraz ako. Samozrejme musíte si vytvoriť aj videotrack, ktorý dáte tu na hore. Samozrejme ho dám niekde tunak. Jo, ešte audio zvuk, kam na čo tu mám audio, keď audio tam není v tom videu, nevadí. Máte tu takto green screen, ale je to takto zelené, ako to urobiť, dáte tu na FX. Ešte kým vám to ukážem, tak sa pripojite na môj Discord server, je dole v popisku videa, môžete sa tam kúknúť. Pôjdete tu, si nájdete chroma key, kliknite samozrejme na to dvakrát, dáte OK. Potom si dáte toto modré, dáte si toto, kliknete a máte to. Potom samozrejme kliknite na to video, dáte CTRL a trošku to zrýchlíte, lebo to je dosť pomalé. Môžete si to aj spomaliť, zrýchli to na vás. A urobím vám to niečo takéto. Samozrejme je to takto v strede, môžete si dať toto a trošku si to dať na hore a máte to trošku lepšie. Jo, takže toto by bolo dosť dobré a dosť užitočné. Ak chcete ďalšie tutoriály, ako napríklad nejaké trošku pokročilejšie tutoriály, tak to mi napíšte do komentárov a ja to možno urobím. Ale ako ďalšia vec je dať file. Ako posledná vec, čo musíte urobiť, je dať file. Potom prísť do render as. Potom tu trošku niekde tu scrollnete, dáte Sony AVC MVC, dáte Internet 1920, proste chápete. Dáte Custom Template, potom si tu dáte 60 fps, potom pôjdete do projekt, dáte tu Best a dáte OK. A potom dáte render. Ja to teraz renderovať úplne nebudem, pretože nepotrebujem to renderovať. Samozrejme, tak si to môžete premenovať a hocičo. A toto z tohto tutoriálu všetko. Ak sa vám tutoriál páčil, nezabudnite dať like, odber a čus!